Čo by ste povedali na to, keby ste doma mali mašinku na peniaze? Pravdepodobne je veľmi lákavá predstava. Idete niekam von, do krčmy, do divadla, do kina, chcete si niečo kúpiť, čo sa vám páči alebo po čom túžite, prídete k mašinke, zatrasiete s ňou a z nej vypadnú nejaké tie eurá, ktoré použijete na nákup toho, po čom vám srdce piští. Našťastie žijeme v technologickej dobe, ktorá nám postavenie takejto mašinky umožňuje. A hovorím o mining rigu alebo o ťažiacom stroji na kryptomeny. No a o tom, ako si vlastne takýto ťažiaci stroj postaviť, tak aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované profesnému rozvoju, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku tohto dnešného videa, dneska to bude o ťažení kryptomien alebo o stavbe mining rigu. Bude to trošku možno iné video, než ste štandardne zvyklí. Aj pre mňa to bude istá forma premiéry, pretože priznám sa, že elektronike síce do istej miery rozumiem, počítač ovládať viem, ale postaviť si počítač, postaviť si ťažiacu mašinu je úplne iný level zručnosti, takže aj stavba takejto mašinky bude pre mňa trošku výzva a sám som zvedavý, či sa mi to po zhliadnutí desiatok, možno stoviek hodín rozličných YouTube videí o tom, ako postaviť ťažiacu mašinu, či sa mi to vlastne vôbec podaria, či na konci tohto videa budeme mať ťažiaci stroj, ktorý bude ťažiť nejakú tú kryptomenu. Predtým, než sa pustím do samotnej stavby, tak vám chcem ukázať, aké komponenty som si na začiatku zabezpečil, aby som, tak povediac, mal všetko na jednom mieste a aby som potom nemusel pri zháňaní jednotlivých komponent čakať. Takže, čo budeme potrebovať, čo som zohnal, čo som zakúpil. Inak, všetky komponenty, o ktorých budem hovoriť, tak nájdete v linkoch pod týmto videom, keby ste si ich náhodou chceli zakúpiť. Takže, čím som začal? Čo bola tá prvá vec? Tak prvá vec vôbec bola nejaká tá myšlienka o tom, že je zaujímavé alebo je vhodné začať ťažiť kryptomeny. Pravda je, priatelia, taká, že v období, kedy natáčam toto video, to znamená, že júl 2018 je situácia na trhu s kryptomenami nie veľmi rúžová a tí z vás, ktorí do toho trošku vidia, tak si iste všimli, že posledné 3-4 mesiace sú charakteristické prepadom hodnoty predovšetkým Bitcoinu, a keďže ostatné kryptomeny sú viac menej naviazané na Bitcoin, tak ten prepad je tam takisto nejakým spôsobom zaznamenateľný alebo viditeľný. Inak jedna z vecí, natočil som o tom podcast, či je ťaženie kryptomien profitabilný biznis. Myslím si, že v tomto okamžiku musím povedať, že ani veľmi nie. Respektíve, záleží to od toho, koľko peňazí investujete do vybavenia, ktoré potrebujete na stavbu toho rigu, a takisto záleží to od toho, aká je cena, ktorú platíte za elektrickú energiu. Takže pokiaľ budeme uvažovať čisto hypoteticky, v tom duchu, že nemáme žiadne náklady na zakúpenie vybavenia a nemáme žiadne náklady na spotrebu elektrickej energie, tak v takom prípade je ťaženie kryptomien profitabilné, i keď to, tú profitabilitu dávam do úvodzoviek, pretože síce tá mašina, ona vám vygeneruje nejaké tie kryptomeny, ktoré potom následne zameníte za eurá alebo doláre. Takže z takého toho čisto matematického hľadiska tá profitabilita tam je, alebo ten stroj vyrobí tie kryptomeny a následne teda peniaze. Ale hovorím, je to v tom prípade, že tam nemáte zakomponované ceny tých komponent a nemáte tam zakomponovanú cenu elektriny. Pokiaľ tam tieto dve položky zakomponujete, tak začínate rátať z ROI alebo Return of Investment. To znamená, že kedy sa vám tá investícia do toho vybavenia, ktoré v prípade tých položiek, ktoré vám za chvíľku ukážem, pohybuje na úrovni povedzme 700, 800 eur,
až do, teda, do 1000 eur, môžeme ísť aj nižšie. Ono záleží skutočne od toho, že možno máte nejaký starší počítač, možno máte monitor, máte, ktorý napríklad ja som kupoval, máte komponenty, ktoré už viete kvázi recyklovať z nejakého iného stroja, tak vtedy vám tá prvopočiatočná investícia prirodzene klesá. A ten ROI, Return of Investment, to znamená, že kedy sa vám vráti tá investícia, je podstatne ťažší. V tomto prípade budem pracovať na rigu, ktorý zatiaľ, pre mňa je to skutočne taká skúška, len si to chcem overiť, ktorý pracuje alebo bude pracovať s jednou grafickou kartou AMD RX 570, ktorá na základe kalkulácie, ktorú nájdete na webe What to Mine a pri takom tom ideálnom nastavení vie produkovať niečo niekde okolo 40 až 50 centov za deň. Takže čisto teoreticky a matematicky vie vám ten rig, ktorý dneska budeme stavať, vie vám vyprodukovať nejakých 10, 10, 11, 12, 13, maximálne 13 eur za mesiac. Je to ale pasívny príjem, naozaj, pretože pokiaľ tú mašinu postavíte a beží vám, nepadá vám to, tak tie peniažky tam sa generujú. Pravda je taká, že tých 10 eur nie je veľmi veľa. Čo tam vstupuje do hry je, ako som povedal, cena elektriny, pretože keby sme vyrátali tú základnú kalkuláciu, že rig s jednou kartou vám produkuje nejakých 40, 50, 60, naťukajte si tu What to Mine, zadajte, že máte rig s jednou kartou toho typu, o ktorom som vám povedal, a keby ste tých kart mali viacej, tak násobne sa vám zvyšuje ten income, ktorý vám prichádza z toho rigu, a teda potom aj tá návratnosť tých prostriedkov je vyššia. Takže beriem to skôr ako taký hobby projekt, niečo si vyskúšať, naozaj není to niečo, čo vám prinesie neviem aké veľké peniaze. Samozrejme je možné, že časom sa hodnoty kryptomien bude, na tej karte môžeme ťažiť či už Bitcoin, alebo budeme pravdepodobne ťažiť Ethereum, tak sa tie hodnoty zvýšia a tým zvýšením potom získate aj tých peňazí viacej. Dobre, takže to bol taký ten rámec, aby ste vedeli ten kontext, v akom sa budeme pohybovať, že skutočne ono v pravom slova zmysle, tak ako som hovoril na začiatku toho videa, je to mašinka na peniaze, ale tých peňazí z nej veľmi veľa nevypadne. Môže vypadnúť za tých dvoch okolností, ako som hovoril, ad 1 zvyšujete výkon tej mašiny a ad 2 zvyšuje sa hodnota tej kryptomeny. No, takže dosť bolo slov, čo tu všetko mám a s čím budeme všetkým pracovať. Úplne na začiatku, jedna z prvých vecí je takýto case. Je to vlastne konštrukcia, ktorú použijete na to, aby vám tie komponenty niekde sedeli. Toto je case, ktorý je celkom taký solidný, obsahuje aj 4 ventilátory, keďže ako dobre vieme, pri ťažbe cez tú grafickú kartu sa nám generuje značné množstvo tepla, aby nám ten systém nekolaboval, tak je dobre to teplo odvádzať. Takže tento rig je objednaný z AliExpressu, stál nejakých 45 eur, link nájdete pod videom. Treba povedať, že páni Číňania, čo sa týkajú rýchlosti výroby, sú neprekonateľní. Čo sa týka presnosti, tak by som si vedel predstaviť isté vylepšenia. Takže aj pri stavbe tohto caseu som musel zapojiť svoju trošku kreativity a musel som prísť na to, že kam tie komponenty vlastne patria. A priznám sa, že tá presnosť pri tých spojoch není úplne dokonalá, ale je to dostatočne solidná konštrukcia. Keby ste to chceli ohnúť, tak to neohnete. Je to celkom také pevné, neohýba sa to, takže aj keby ste potom ten rig chceli nejakým spôsobom prenášať niekam, zoberiete to za tie rúčky a dáva vám to takú ochranu, je to také kompaktné. Nájdete na internete rozličné casey, hliníkové, drevené. Ja si myslím, že za tú cenu, ktorú nájdete na tom AliExpresse, tam kopec predvrtaných dierok, ktoré pravdepodobne budeme používať pri montovaní matičnej dosky, zdroja,
a tak ďalej. Myslím si, že za tú cenu je to celkom dobrý deal. Takže case, ktorý nám bude slúžiť ako taký podklad. Ďalej, rámka. Rámka, kúpil som 4GB, niektorí odporúčajú 8GB. Čo je ešte také dôležité, aby som spomenul pri stavbe toho rigu, mal som dve myšlienky a je dobré mať takú tú úvahu, ktorá sa týka toho, že keď naozaj ten mining rig nebude veľmi profitabilný, že to bude viac spotrebúvať peniazy a energie, než produkovať, či môžem tie komponenty použiť v nejakom sekundárnom projekte. A teda niektoré komponenty som kupoval s tou myšlienkou, že ich v budúcnosti budem môcť použiť napríklad na stavbu herného počítača alebo počítača, ktorý utiahne virtuálnu realitu. To je taká vec, ktorá ma celkom zaujíma, takže viem si predstaviť, že ak by som to mal nejak zameniť a zobrať tie komponenty a použiť niekde inde, tak práve pri takomto uplatnení to bude celkom fungovať. Takže 4GB rámka. Ďalší komponent, ktorý u tých ľudí, ktorí idú naozaj na taký minimalizmus, je SSD disk, ktorý vám bude slúžiť ako taký základný úložný priestor pre tie dáta, ktoré na tom počítači budú, ale keďže tam v podstate nebude bežať takmer nič, tak by ste si kľudne vystačili aj so 60GB, alebo niektorí používajú dokonca len 32GB USB disky, takže tam viete ušetriť. Inak potom v tých linkoch nájdete aj ceny, ja som na začiatku povedal, že suma sumárum, celková tá hodnota tej zostavy môže byť okolo 700 eur, 750, 800, ono sa tie ceny menia. Takže disk, SSD disk. Keďže budeme potrebovať riešiť nejaké pripojenie do siete a v kancelárii, kde sa nachádzam, nie je ethernetový kábel, ale mám tu wireless internet v mobile, tak som si kúpil aj takýto mini Wi-Fi dongle, ktorý pôjde do niektorého z USB portov na matičnej doske a bude nám slúžiť ako napojenie na internet. Ďalší z komponentov je procesor. Väčšinou ľudia doporučujú úplne nejaký základný procesor, tú najnižšiu radu, hodnota tohto bola nejakých 29 eur, možno do 30, pretože naozaj pri stavbe toho rigu v princípe nepotrebujete výkonný procesor, všetok ten výkon utiahne, ten výpočetný výkon, ktorý potrebujete na ťaženie, utiahne tá grafická karta. Iba že by ste chceli postaviť rig, ktorý umožňuje duálne ťaženie, to znamená, že časť ťaženia vám beží na procesore a vtedy s takýmto procesorom si asi nevystačíte, potrebujete výkonnejší, ale tam už aj tá hodnota toho procesora ide podstatne vyššie. Ale na taký úplný začiatok skutočne v podstate staviame jednoučelový počítač, kde jeho cieľom nebude nič iné, len robiť tie výpočetné operácie, robiť to ťaženie, takže takýto procesor tu stačí. Potom je tu takýto jednoduchý switch káblik, ktorý využijete, použijete na to, aby ste ten rig vypli, zapli. PC je Riser, prepojenie grafickej karty s matičnou doskou. Matičná doska, ktorú vám ukážem, umožňuje nasadenie jednej karty priamo na slot, ktorý je v rámci tej matičnej karty, ale keď si pozriete aj iné videá, tak vlastne tým pádom, že tam máte tých grafických kariet 5 alebo 6, tak by sa nedali nacvaknúť priamo na matičnú dosku, prepojete, potrebujete tento PCIe Riser. Tak a srdce rigu je grafická karta. Väčšina minerov využíva Nvidia grafické karty 1070, 1080, 1060. Ja som sa rozhodol možno aj z takej cenovej príčiny, cenového dôvodu byť samozrejme čo taký najekonomickejší, tak cena tejto Radeonky RX 570 vyšla na nejakých 290, nejakých 300 eur. Otázka, či napríklad neísť ešte do vyššej rady 580, opäť keď si pozriete na stránku What to Mine, tak zistíte, že ten rozdiel medzi 570 a 580 nie je nejak veľmi zásadný.
takže som sa rozhodol ísť do tejto nižšej rady. Uvidíme, aký výpočetný výkon z toho dokážeme vyťažiť. Zatiaľ neplánujem sa, uvidíme, ako to bude bežať, ale neplánujem sa hrať nejak s pretaktovaním a tak ďalej. Takže toto je srdce Radeonka. Keď hovoríme o srdci, tak srdce bez mozgu by asi nefungovalo, že? Takže matičná doska, Gigabyte, mnoho videí som videl, kde to minery používajú ako taký štandard. Táto vám umožňuje napojenie, myslím si, že 6 grafických, 5, 6, úplne neviem celkom presne, ale je to matičná doska, ktorá už je dizajnovaná za tým účelom, aby umožňovala spojaznenie mining rigov. Takže doska, ktorá je, s ktorou sa teda ráta, že bude využitá na ťaženie, čo znamená, že je tam teda tá dlhodobá prevádzka a tak ďalej. Takže H110D3A. No, posledná položka, ktorú budeme potrebovať, hardwareová položka, je napájací zdroj. Tentok, to 750W zdroj myslím, áno, 750, taký ten klasický, štandardný, gold standard, veľmi kvalitný zdroj. Opäť niekto by išiel možno na začiatku do takej väčšej investície s tým, že kúpi povedzme 1000W zdroj, aby to utiahlo kompletne celý rig, ale v tomto okamžiku môj taký zámer je vytvoriť rig, ktorý bude mať možno 2-3 grafické karty. Viem si predstaviť, že tie 3 grafické karty ten výrobca pri Radeonke udáva spotrebu nejakých 190 W. Takže je možné, že tie 2 by to utiahlo s najväčšou pravdepodobnosťou. 3 uvidíme, pokiaľ to už nebude stíhať, tak vieme zakúpiť nejaký výkonnejší zdroj alebo dokúpiť ešte jeden, pretože niektoré rigy bežia na dvoch zdrojoch. Tak. Takže toto sú veci, ktoré vlastne máme k dispozícii. Čo ešte budeme potrebovať? Ešte budeme potrebovať jedno USBčko, bootovacie USBčko, kde máme predinštalovaný Windows, ktorý použijeme na naštartovanie toho operačného systému. Niektorí fungujú aj na Linuxe. Videl som videa, kde vlastne priamo z USBčka sa bootuje špeciálny miner program, ktorý beží na Linuxe a ktorý teda ťaží to Ethereum. Ja som sa rozhodol ísť do Windowsu. Takže toto je ešte, plus ešte nejaká obrazovka, tu uvidíte neskôr. Takisto nemal som, monitor som kúpil za nejakých 60 €. Takže máme v tomto okamžiku všetky komponenty. Pokope, ja sa pustím do toho rozbalovania, inštalovania, budem sa snažiť priebežne vám ten proces dokumentovať tak, aby to nakoniec vyznelo tak, že teda máte akú takú predstavu, viete si predstaviť, akým spôsobom ten mining rig postaviť. Keď som pozeral tie videá, tak to vyzeralo celkom easy. Je to taká piplavá robota, šrobiky malé, musíte to pospájať nejak, musíte to spojazdiť, aby sa to teda jednoducho neuškvarilo niekde, toho sa bojím najviac, že zastrčím nejaký kolík niekam, kde to nemá čo hľadať. Ale teda, držme si palce a uvidíme, či sa nám podarí, či sa mi teda podarí postaviť funkčný mining rig, ktorý nám bude produkovať nejaké tie kryptomeny. Takže, poďme na to. Hneď potom, ako máte skompletovaný rig, tak ďalšími krokmi alebo ďalšou postupnosťou je montáž jednotlivých komponentov. Ako prvú som si zobral matičnú dosku. Existujú vlastne dva také základné prístupy. Jeden z nich je ten, že vlastne montujete matičnú dosku už napevno do rigu, to znamená priskrutkujete ju k tej podstave. Druhá možnosť, druhý spôsob je vlastne len také prvotné oboznámenie sa s matičnou doskou, kedy si ju položíte na krabičku alebo na nejakú podložku, namontujete procesor, pamäť, a to sú také dve základné komponenty, ktoré na tej doske musia byť, a až potom ju montujete napevno do toho rigu. Ja som vlastne tú matičnú dosku napevno upevnil až niekde úplne v závere,
že moja taká základná idea bola vôbec to poprepájať všetky tie komponenty, otestovať tú funkčnosť, teda ak to funguje, tak až potom to tam budem napevno dávať, pretože v prípade, že by niečo nefungovalo, tak by to bolo potrebné odmontovať a to je celkom teda pracný a časovo náročný proces. Druhým krokom bola montáž pamäte. Ako som spomínal, kúpil som 4-gigovú rámku. Na matičnej doske sa nachádzajú dva sloty. To znamená, že v prípade, že by ste v budúcnosti chceli rozšíriť tú pamäť, tak je možné dokúpiť buď pamäť vyššiu, 8-gigovú, 16-gigovú, alebo využiť ešte ten jeden prázdny slot na to, aby ste tam dokúpili 4-gigovú kartu. Dôležité je, že ten slot na tú kartu obsahuje také zacvakávacie tlačidlo. A to je jedna vec. A druhá vec je, že vlastne karta teda musí byť v línii s tým slotom, tak aby správne zapadla do tých dierok. Netreba sa báť trošku pritlačiť, preto je možné mať tú dosku položenú aj na nejakej pružnej podložke, aby vám to odpružilo ten tlak. Niekedy to úplne na prvýkrát nejde, ani mne to nešlo, trošku som sa s tým hral, vymenil som jeden slot za druhý. Ako hovorím, je to taká piplavá robota, treba si to skontrolovať, či tam tá drážka dobre zapadla, teda tá karta do tej drážky, či tam ten zacvakávací mechanizmus je otvorený a až po zapadnutí karty do drážok ho vlastne zacvaknete. Druhým, alebo respektíve tretím krokom je montáž procesora. Lokalizujete miesto na doske, kde má byť procesor umiestnený. Je tam taký pružinový mechanizmus, ktorý odklopíte. Na tej záklopke je plastový kryt procesora, ktorý po finálnom zaklapnutí odskočí. Takže teraz si procesor rozbalím a pripravím sa na jeho montáž. Procesor je dodávaný v takom plastovom obale aj s ventilátorom. Niekedy v tých videách vidíte, že na spojenie procesora a ventilátora sa používa tzv. Termálna pasta, ktorej hlavným účelom je odvod tepla alebo prenos tepla z procesora na ventilátor. V tomto prípade ten ventilátor už má tú tepelnú pastu alebo tú termálnu pastu nainštalovanú alebo predinštalovanú, takže nemusíte si nič kupovať. V prípade, že by ste napríklad menili ten ventilátor alebo to chceli oddeliť a znovu nainštalovať, tak tú pastu musíte nanovo kúpiť a musíte ju tam teda na ideálne na čo najväčšiu plochu toho procesora. To je procesor. Treba si všimnúť, že plocha, na ktorú ten procesor budete dávať, má také orientačné výstupky, ktoré vám umožnia ten procesor správne nakombinovať alebo správne pritlačiť. Pozor na dotyk rúk alebo vlhkých rúk s tou plochou. Áno, to sú tie výstupky, tie dva také odrážky alebo také dierky,
ktoré vlastne zapasujú do tej kotviacej plochy. Tak teraz zacvaknem ten kryt, vidíte tam na tej ľavej strane taký pružinový mechanizmus. Keď ho zacvaknem, pritlačím, trošku posuniem smerom k sebe, tak ten plastový kryt odskočí. Tým pádom je procesor vlastne cez ten pružinový mechanizmus pripnutý na matičnú dosku a teraz vlastne bude nasledovať montáž toho, to je tá termálna pasta a ten chladiaci mechanizmus. Sú tam vlastne 4 také kolíky, ktoré presne zapadajú do matičnej dosky. Čo je dobré si premyslieť, je akým spôsobom, respektíve kde máte na matičnej doske konektory na ventilátor. To je práve taká tá biela plôžka alebo biely konektor, ktorý som pred chvíľočkou držal, aby vám kábel dosial, respektíve aby sa vám veľmi nemotal. Toto som si ja úplne celkom neotestoval dopredu, len som ten ventilátor zacvakol. Potom sa mi síce podarilo to zakotvenie alebo tie konektory na ten ventilátor vyriešiť, ale nebolo to úplne také estetické, ako keby som naozaj dával pozor alebo premýšľal, že aby sa mi tam tie kábliky nejak nemotali, aby sa nezamotali do ventilátora, do tých lopatiek toho ventilátora. To je dôležité si odsledovať. Inak tá časť je pomerne jednoduchá. Na matičnej doske nájdete konektory, ktoré sú označené ako CPU, fan a do nich zacvaknete ten kábel, ten konektor. Teraz prichádza na radu zdroj. Je to vlastne najobjemnejšia a asi najťažšia položka z celého rigu. Výhodou je, že zdroj sa vlastne dodáva so všetkými káblami, ktoré budete potrebovať na napájanie jednotlivých komponentov na matičnej dosky. To znamená predovšetkým teda matičná doska samotná, ventilátory, grafická karta, PCI riser, disk, pokiaľ ho tam máte. V tomto kroku som si zdroj nepozrel úplne celkom dobre, pretože keby som to urobil, tak by som ho dával inak. Dával by som ho ventilátorom smerom nahor a nie, ako som v tomto prípade urobil, úplne naopak. To znamená, že vlastne ventilátor, ktorý má chladiť zdroj, tak nasáva vzduch zo spodu, čo nie je úplne šťastné. Moja chyba, keď to budete robiť vy, tak ten ventilátor, aby nasával čerstvý vzduch, aby tam toho priestoru pre ten vzduch bolo viacej, tak je lepšie, keď je otočený o 180 stupňov. Iba že by ste pod tým zdrojom mali nejaký priestor, v rámci ktorého ten ventilátor, ten vzduch môže nasávať. Tá montáž káblov opäť je taká piplavá robota, treba si dobre pozerať, kde tie kolíky idú a trošku sily treba vynaložiť, ale pozor, nie až tak veľmi, aby sa vám tie konektory nepolámali.
Výhodou je, že výstupy na zdroji sú veľmi pekne označené, rovnako ako aj káble, takže tam by s tým nejaký zásadný problém nemal byť. Je pravda, že pre istotu som si pomáhal tým, že som sledoval ešte sekundárne videá, kde chlapík montoval a ukazoval tie kroky, ako tie káble majú byť zapojené. Celkom mi to pomohlo. Predtým ako prepojím grafickú kartu s matičnou doskou, tak si tak predinštalujem PC Riser, ktorý má niekoľko zdierok. Jedna zdierka je teda pre napájanie, druhá pre ukotvenie samotnej grafickej karty a tretia vlastne akoby USB slot, ktorý vlastne slúži na to, aby sa tá koncovka toho PC Riseru zapla do slotu na matičnej doske, ktorý je určený pre grafickú kartu. Je to v podstate kvôli tomu, že tých 6-7 kariet by ste na tú malú plochu tých 20 cm jednoducho nenatlačili. Môžete tam dať káble, tá matičná doska má taký ten originálny slot na grafickú kartu vlastne len jednu, a to v prípade, keby ste stavali napríklad herný počítač s jednou grafickou kartou, kde to dáte povedzme na stojato a tú grafickú kartu tam zapojíte. Ja tú koncovku toho PC Riseru umiestňujem práve do toho hlavného slotu, ktorý je priamo na matičnej doske určený na to, aby grafická karta išla rovno do matičnej dosky. Ostatných 5 slotov sa dá využiť len cez PC Riser. Ďalším krokom je montáž grafickej karty, teda v podstate toho najcennejšieho, čo na tom mining rigu je. Grafická karta sa dá teoreticky v tomto prípade namontovať alebo zasunúť priamo do slotu na matičnej doske, ale keďže toho priestoru je tam málo a chcete tam tých kariet mať viacej, tak potrebujete využívať ten PC Riser, ktorý je vlastne takým dodatkovým riešením alebo dodatkovým prepojením, kedy tá karta môže byť nie fyzicky zakotvená priamo do matičnej dosky alebo môže byť nad tou matičnou doskou. Inak je to úžasný kúsok technológie. Prvýkrát v živote som držal takúto grafickú kartu. Je naozaj veľmi pekná.
to je prirodzene úplne že sekundárna vlastnosť, hlavne že výkonná, ale fakt dizajn je, je skvelý. Masívne kovové chladenie, ten neonový nápis na vrchu. Tak teraz to zacvaknem do PCI Riser slotu. Opäť je tam taká malá záklapka, ktorú treba trošku odtiahnuť. A karta má v podstate na zadnej časti, tam kde sú porty na výstupy, je tam DVI výstup, sú tam dva HDMI výstupy, ktoré sa teda dajú použiť a následne som ich nakoniec aj tak musel využiť, čo som pôvodne nemal plán ako výstup na monitor. Vidíte, že v tomto kroku tam ten ventilátor ešte je a rátal som s tým, že kartu bude chladiť. No, nestalo sa tak, ako uvidíte neskôr. Logicky karta musí byť nejakým spôsobom napájaná a vlastne z napájacieho zdroja idú dva energetické výstupy. Jeden ide priamo do karty. Je to myslím, že 6-pinový konektor. Sú tam inak dva konektory. Jeden 6, jeden 8. Teraz si nepamätám, alebo 8 a 6. Samozrejme nejaké to úložisko. V tomto prípade je to SSD disk, ktorý sa cez SATA kábel pripojí na matičnú dosku a potom napájanie, ktoré môže ísť buď priamo z zdroja alebo kábel, ktorý napája PCI Riser, má niekoľko voľných slotov, myslím, že dva, ktoré sa dajú využiť na napájanie periférií. No a tu vidíme taký ten finálny pohľad na celú tú zostavu. Ten káblový manažment by mohol byť ešte lepší, áno, priznávam, ale vzhľadom na to tam vidíte, že ten koniec toho PCI Riser je priamo teda zapichnutý do slotu pre tú grafickú kartu, napájanie grafickej karty, prepojenie cez USB do slotu PCI, napájanie PCI Riseru switch, vypínači. Keď máte všetky komponenty zapnuté on, tak poslednou vecou, ktorú robíte, je, že stlačíte tlačítko on a celý systém sa vám rozbehne, pokiaľ je to všetko dobre zapnuté. No a tu sa pozeráme už na vlastne bežiaci systém. Vidíte, musel som odmontovať kvôli tomu HDMI výstupu ten zadný ventilátor. Ventilátory na grafike sa točia, grafika svieti, dokonca aj samotná matičná doska svieti. Je to celkom pekný pohľad pre... Tak priatelia, takže po nejakých 3-4 hodinách sa mi z komponent, ktoré som vám ukazoval na začiatku, podarilo dať dohromady niečo, čo by sme mohli nazvať mining rig alebo ťažiaci stroj. Aktuálne som v stave, kedy by sme mohli hovoriť o nejakej základnej funkčnosti. To znamená, že funguje zdroj, funguje procesor, funguje matičná doska, funguje grafická karta. Ako vidíte, je tam nainštalovaný základný Windows. Predtým, než sa pustím ďalej a prejdem k tej najkľúčovejšej časti celého tohoto procesu a k ťaženiu,
tak niekoľko možno takých postrehov z toho stavania, veci, ktoré ešte budú potrebovať nejakým spôsobom dotiahnuť. Dobre, prvá vec, ktorú som si všimol a uvedomil, je, že ten case, ktorý som objednal, tak má síce nejaké predvyvrtané dierky na umiestnenie a ukotvenie tej matičnej dosky. Bohužiaľ nie sú také, aby pasovali do tej dosky, ktorú som si kúpil ja. Takže prvý krok, ktorý urobím, alebo ďalší krok, ktorý urobím, aby ten rig bol kompletný a povedzme schopný aj nejakého prenosu a tak ďalej, tak je buď predvrtať ďalšie dierky, ktorými sa tá matičná doska ukotví na ten rig, alebo použiť nejaké jednoduché doštičky, ktoré sa vložia do toho rigu, zakotvia sa a na tie drevené doštičky sa potom ukotví tá matičná doska. Ďalej, taká vec, ktorú som si teraz všimol na konci, keď som sa to snažil zapojiť, je, že tieto ventilátoriky, ktoré tu vidíte, sú síce fajn, ale z nejakého dôvodu sa mi nepodarilo spojazdniť alebo sfunkčniť zapojenie grafickej karty na monitor cez štandardný VGA vstup. Na matičnej doske je samozrejme VGA výstup, ktorý ide priamo do monitora. A za normálnych okolností, pokiaľ nie je zapojená grafická karta, tak ten monitor normálne zobrazuje a tak ďalej. V tomto prípade to tak nefunguje. Neviem z akého dôvodu, pokiaľ máte niekto nejakú myšlienku, prečo by to tak malo byť a ako by sa to dalo opraviť tak, aby vlastne ten systém ťahal teda ten obraz cez ten VGA port, ktorý je na matičnej doske a nie cez grafickú kartu. Takže teraz je to urobené tak, že je napojený na grafickú kartu HDMI redukcia do VGA portu, čo je síce OK, má to ale jednu nevýhodu. Ak ste si všimli, tak v tejto časti som musel odmontovať ten jeden ventilátorík, pretože tam nie je priestor na to, aby sa tam ten HDMI port dal nejakým spôsobom umiestniť tak, aby sa prepojil teda s monitorom. Takže problém na matičnej doske, ukotvenie matičnej dosky, teraz je to naozaj také provizorné, že to leží na nejakej podložke a v podstate ide len o to, aby to fungovalo, aby to bežalo. Druhý problém, nejde spustiť grafika alebo nejde spustiť zobrazovanie na monitore cez VGA, štandardný VGA výstup na matičnej doske, ale len cez grafickú kartu. Myslím si, že tá jedna grafická karta, keď tam zostane a ten jeden ventilátor tam bude chýbať, tak sa nič nestane. Pokiaľ tam pribudne ďalšie 4, tak tá grafika pôjde cez grafickú kartu a tie ventilátory budú fungovať. Čo je zaujímavé a čo som milo prekvapený, je, že čo sa týka napríklad hlučnosti, tak aj ten zdroj, aj ten ventilátor na tom procesore, aj grafika samotná je veľmi, veľmi tiché. Uvidíme, ako sa to zmení, pokiaľ tam tých kariet bude niekoľko, 2, 3, 4, 5. Zatiaľ je to asi v takejto podobe úplne v pohode. Preto som ani tie ventilátory nezapájal tak, aby bežali pri nejakej záťaži. Nechám to tak, pokiaľ by tých kariet tam bolo viacej. Navyše túto kartu ani chladiť teraz nemôžem, pretože je tam práve ten HDMI výstup zapnutý a nedá sa tam ten ventilátor dať. Dobre, takže zatiaľ je to toľko. Beží to. Ďalší krok teda bude nainštalovať ovládače na grafickú kartu, potom stiahnuť nejaký ťažiací program a spustiť ťaženie. Takže poďme na to. Tak, priatelia, opäť nám ubehol nejaký čas a máme tu plne funkčný rig, ktorý nám ťaží Ethereum. Takže, aké kroky som podnikol? Predovšetkým som si bol kúpiť myš, pretože som na ňu zabudol a bez myši sa počítač bez dotykovej obrazovky ovláda pomerne komplikovane. Predtým, než som vlastne spustil tento rig, ktorý je tu za mnou, môžete vidieť, áno, tak som si doma stiahol a otestoval ťažiací program Claymore. Link takisto nájdete pod videom, ktorý sa dá využiť na ťažbu Ethera. Samozrejme, je takisto možné napríklad využiť NiceHash, je to taký pomerne známy program, ktorý vám zase umožní ťažiť Bitcoin.
Je to na zváženie, do ktorej kryptomeny sa rozhodnete ísť. Pozrime sa teraz na chvíľku bližšie na obrazovku, na nejaké parametre, ktoré nám ten mining rig vytvára. A z toho budeme môcť aj usúdiť ohľadne nejakej tej návratnosti, výkonnosti a tak ďalej. Takže keď si všimnete, na ľavej strane máme vlastne spustený program Claymore Mine, ktorý nám umožňuje ťažiť Ethereum. Je z tých dát zjavné, že aktuálne výkon toho mining rigu je 14,180 megahashov, to je v podstate to modré číselko alebo ten modrý riadok. Je to v podstate údaj, ktorý nám hovorí o tom, aký výkon tá karta podáva. Mohli by sme predpokladať, že pokiaľ by tých kariet tam boli dve, tak by sme sa dostali na nejakých 28 a tak ďalej a tak ďalej. Vždy s pridávaním ďalšej karty by sa výkon toho rigu zvýšil a prirodzene by sa potom zvýšila prirodzene teda aj energetická náročnosť a spotreba elektrickej energie. Ďalšia stránka alebo ďalší web, ktorý budete potrebovať, je v podstate web ethermine.org, kde vlastne máte takú evidenciu toho vášho rigu alebo teda výkonnosti vašej zostavy. Máte tu aktuálny hash rate, tu máte nevyplatený balans alebo teda koľko ste vyťažili za aké obdobie, tu nám máte aktívnych workerov. Keďže som spustil ten miner len pred pár minútami, tak neočakávam, že sa tam ten aktívny worker, ten nový rig objaví dneska. Väčšinou to vyžaduje nejaký čas, uvidíme, čo to urobí zajtra. Tu nám máte share, tu nám je výkonnosť jednotlivých tých ťažiacich strojov. Keďže jeden doma mám, ktorý mi už ťaží, tak tam vidíte nejakú krivku, ktorá je historická, to znamená, že vidíme tam výkonnosť toho stroja do minulosti. Ten nový stroj sa nám tam ukáže až neskôr, takže potom sa na to môžeme pozrieť. Takže toto je ten program, dá sa naozaj nájsť na internete, dáte si, v podstate celá tá úprava je taká tá známa, že ten spúšťací tzv. Bat file alebo start.bat file si upravíte tak, aby tam boli parametre, hlavne teda vaša adresa, na ktorú sa má pripisovať to, čo vyťažíte. Treba si uvedomiť, že napríklad ten Ethermine má minimálny payout nastavený na myslím, že 0,0005 Ethera, takže musíte nejakú dobu počkať. Pokiaľ sa pozriete, je tu nejaký odhadovaný zárobok tých strojov, ktoré sa vám kumulatívne tam zrátajú, takže keď tam mám jeden stroj, ktorý mi beží nie úplne teda intenzívne, alebo teda 24 hodín denne, ale občas je zapnutý, tak vidíte, že sa dostaneme na nejakých $11, 11,90 dolára mesačne. Ako som hovoril na začiatku, není to bohvie čo. V tejto dobe alebo v tomto okamžiku je stavba toho rigu skôr takou hobby záležitosťou, ktorá pokiaľ ste šikovní, pokiaľ ste zruční, máte skúsenosti so stavaním počítačov, tak asi nebudete mať z toho také potešenie, ako som mal ja. Ale pokiaľ uvažujete nad kryptomenami z hľadiska nejakej budúcej investície, alebo ste optimista a očakávate, že tie kryptomeny, ich hodnota bude rásť, hodnota Ethera bude rásť, hodnota Bitcoinu bude rásť, no tak je to pre vás nejaká investícia, pohráte sa s tým a niekedy v budúcnosti to možno prinesie viac peňazí, než ste do toho investovali. Môžeme sa ešte skúsiť pozrieť na program NiceHash. Ten je v podstate o mnoho jednoduchší, ako je Claymore. Predsa len v tom Claymore trošku toho editovania, toho súboru treba urobiť. Pre niekoho, kto vôbec nemá žiadne základy editovania nejakých súborov a tak ďalej, tak to môže byť komplikované. Ten NiceHash je jednoduchší, takže sa za chvíľku na ňo pozrieme. Na stránke miner.nicehash.com nájdete minera, ktorý patrí pod NiceHash, takže sme si ho stiahli, nainštalujeme si ho, uvidíme, aké údaje nám poskytne a či s ním budeme vedieť ťažiť.
Kulas, áno, nainštalujeme ho. S Nice Hashom sa viaže jedna taká nemilá skúsenosť, že niekedy v minulosti, myslím, že tá stránka bola hacknutá, prípadne tam boli nejaké nevyplatené peniaze, nejaké takéto záležitosti tam boli, ale údajne od tej doby sa polepšili, sú seriózni, dá sa s nimi rátať a tie peniaze, ktoré alebo teda tie kryptomeny, ktoré vyplácajú, tak naozaj chodia a ja takisto som si už nechal nejaké peniaze od nich vyplatiť, takže spustíme ten NiceHash. Keď sa nám spustí, tak by nám mal ponúknuť detekovanie hardwareu. Musíme to niečo napísať. Tento NiceHash miner a Claymore sú pravdepodobne také najznámejšie ťažiace programy, ktoré sa využívajú na ťaženie kryptomien, ako som povedal, ten Claymore na Ethereum a NiceHash na Bitcoin. Tak nám tu prebieha nejaký loading, nejaký update. Takže tu máme hlášku, že NiceHash už nepodporuje grafické karty AMG a je tu odporúčanie na stiahnutie nejakého iného programu, tak sa tam, takýmto spôsobom to funguje. Tým pádom sa dostávame opäť k typu programu, ako je Claymore a tu na to bude trošku komplikovanejšie. Tak, ale pustíme sa do toho, vyskúšame, uvidíme, čo to dá. Tak sme si podľa odporúčaní NiceHashu stiahli program alebo miner, ktorý je dizajnovaný pre využitie AMD kariet. Spustíme tu nejaký benchmark. Vidíme, že tento miner nám umožňuje duálne ťaženie jednak cez procesor a jednak cez GPU. Ale ako som hovoril na začiatku, ten procesor není nejakým spôsobom veľmi výkonný, je vlastne úplne taký základný a preto je o mnoho lepšie ťažiť cez tú grafickú kartu. Takže tu sa nám sťahujú nejaké minery, skúsime si zapnúť benchmark. Nejde nám to. Asi až keď sa nám to stiahne, tak až vtedy nám umožní teda ten miner začať ťažiť, takže počkáme na to sťahovanie. Tak, teraz sme spustili benchmark, potom ako si NiceHash stiahol všetky nejaké komponenty, zvolili sme rýchly benchmark, ktorý síce ako program tvrdí nemusí byť úplne presný, takže uvidíme, čo nám benchmark povie. Zaujímavé je, že ako náhle sa program spustil, tak sa spustili aj ventilátory na grafickej karte, takže nejaký ten nápor tam pravdepodobne beží. Tu na program od nás pýta nejaké povolenie do siete a už nám ten benchmark beží, tak sa na to pozrieme, že aké dáta a zase povoliť. Dobre, tak to vyzerá, že to budeme povolovať častejšie. Keď sa nainstalovali všetky aktualizácie, tak nám NiceHash ponúkne modifikáciu v podstate troch záležitostí. Prvá vec, myslím, že som to spomínal, je zadanie vašej bitcoinovej adresy, potom názov toho vášho workera, toho mining rigu. No a po benchmarku si v podstate môžete vybrať, či ten program bude pracovať v móde duálneho ťaženia, to znamená, že vám bude vytvárať alebo generovať nejaký príjem aj ten procesor, alebo sa zameriate len na grafickú jednotku. Väčšinou ten procesor generuje veľmi, veľmi malú čiastku denne, 0,03 centa za deň. Ten grafický procesor v závislosti od výkonu, od toho, aká je to značka a tak ďalej,
tak vám môže vygenerovať nejakých 60 centov v prípade teda tejto Radeonky RX 570. Keď si vlastne ten NiceHash spustíte, tak vidíte, ako sa vám pekne naloadujú tie programy. Program detekuje grafickú kartu, teraz sa to rozbehne. A keď ten program bude bežať, tak NiceHash vám vie vytvoriť nejakú predikciu tých eventuálnych príjmov. Vidíme, že v tomto prípade ten výkon 11,499 MHz. Možno by sa dalo hrať s nejakým pretaktovaním, uvidíme, či to budeme robiť v budúcnosti, vrátime sa k tomu hlavnému programu. Takže tu nám vidíte, ten program vám okamžite vypočíta tú výkonnosť, to znamená, ako som povedal, ten procesor, ja neviem, možno vzhľadom na nejakú úsporu energiu by som ho ani nezapínal. Vidíte, že tá karta pri tom výkone 11,413 MHz cez tento algoritmus vie vygenerovať 0,64-65 dolárov za deň, tak si to potom vyrátajte, že koľko by to mohlo byť za mesiac a eventuálne to ešte môžete vynásobiť aj počtom grafických kariet, ktoré sa v tom rigu budú nachádzať. Keby tam boli dve, tak je to nejakých $20, $30, keby tam bolo 4 tie karty, tak už je to 2,40. No, takže takýmto spôsobom môžete ten príjem navyšovať, teda príjem, ktorý je generovaný tým rigom, ale treba si uvedomiť vždy a všade, že tam treba potom pri tých vyšších výkonoch a pri tom vyššom príjme zarátavať aj spotrebu elektrickej energie. Pri tomto nastavení tá spotreba môže byť na úrovni bežného domáceho spotrebiča, možno menej, takže nie je veľmi veľká, alebo nie je natoľko veľká, aby sme s ňou nejak masívne museli rátať, ale pokiaľ by sme naozaj chceli, aby tam tých grafických kariet bolo viacej, tak kľudne sa nám môže stať, že tých 750 W, a to asi by sa ani nestalo, pretože 750 W zdroj by tých 5 kariet pravdepodobne neutiahol, ale keby ich utiahol a šiel by naplno, tak 750 W bežiacich po celý deň, 24 hodín, denne, 7 dní, týždni, to už je niečo, čo sa vám na tom účte za tú elektrinu objaví. Tak, priatelia, verím, že toto moje pomerne netradičné video, kedy som sa pustil do nejakého technologického stavbárskeho projektu, vás zaujalo, že vám zodpovedalo na tie otázky, ktoré ste si kládli alebo si kladiete vtedy, keď uvažujete nad tým, že by ste si postavili nejakú ťažiacu mašinu na ťaženie kryptomien. Tá problematika je samozrejme veľmi široká. Ja sám som strávil desiatky a desiatky hodín štúdiom rozličných zdrojov a verím, že v tomto návode alebo v tomto tutoriáli sa mi vhodnou formou podarilo sprostredkovať vám tie informácie, ktoré vám budú užitočné vtedy, keď budete sami uvažovať nad tým, že by ste si niečo také postavili. Ja sám som sa nechal inšpirovať mnohými videami, niektoré, ktoré považujem za také zaujímavé alebo prospešné, prínosné z hľadiska informácií, ktoré poskytujú práve pri stavbe takéhoto projektu, tak niektoré tie linky dám dole. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, ktoré som nezodpovedal, alebo to nie je úplne jednoznačné z toho, čo som ukazoval, alebo čo som hovoril, tak kľudne sa pýtajte. Není som odborník, priznávam sa, není som špecialista, kryptomenám sa venujem relatívne málo. Sám som neveril, že sa mi to podarilo celkom rozbehať, pretože ako som na začiatku povedal, tak je to prvý taký technický projekt, kedy vôbec spájam procesor s matičnou doskou, nastavujem hard disk, zdroje, grafickú kartu a tak ďalej. Bolo to pre mňa úplne nové. A to je ale aj taká dobrá informácia, pretože pokiaľ ste si niekedy mysleli, že ste úplne laví, alebo vám niečo nejde, alebo že by ste to nezvládli, tak verte tomu, že keď som to zvládol ja, tak pokiaľ ste len trošičku manuálne zruční a máte trpezlivosť a máte všetky komponenty pohromade, tak je vysoká pravdepodobnosť, že takýto projekt dotiahnete do úspešného konca. Takže
V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Ešte raz, ak máte nejaké otázky, tak kľudne ich napíšte do komentárov pod týmto videom. Pokiaľ budem vedieť, pokiaľ budem mať znalosti, tak na ne veľmi rád zodpoviem. Možno aj vy máte nejaké vylepšenia alebo zlepšováky, ktoré vás napadali vtedy, keď ste si to pozerali, to video, hovorili ste si, no tak toto by som urobil inak, dalo by sa to urobiť nejakým spôsobom lepšie. Takže kľudne napíšte. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a teším sa opäť pri nejakom ďalšom videu.